Tak ahojte všetci, tak chcel by som predstaviť tú druhú knihu Adama Jazero. Je to moja vlastne druhá kniha. Oproti prvej knihe som urobil určité formálne úpravy, aby bola kniha čitateľnejšia. Prizval som na spoluprácu aj takú skvelú jazykovú korektúrku magistru Zanu Vandakovú, ktorá má bohaté skúsenosti aj s editórstvom. Bola aj ako redaktorka na rôznych portáloch celoslovenských aj. A chcel by som jej touto cestou ešte raz poďakovať. Príbeh Adama sa mi písal ľahko, nie je to ale moja autobiografia. Čerpám síce zo svojich nejakých životných skúseností, no Adam nie som ja. Napriek tomu mám postave Adama veľmi blízko, dobre sa mi písal jeho príbeh. Prežíval som spolu s ním jeho život a bolo radosť o ňom písať. Príbeh však neprezradím, ak by ste si ho chceli zakúpiť, tak je to možné cez našu stránku www.viasano.sk alebo telefonicky, tam nájdete aj kontakt. Po prípade môžete zajsť osobne do našej ambulancie. Takže nech sa páči. Tak ahojte všetci, tak chcel by som predstaviť tú druhú knihu Adama Jazero. Je to moja vlastne druhá kniha. Oproti prvej knihe som urobil určité formálne úpravy, aby bola kniha čitateľnejšia. Prizval som na spoluprácu aj takú skvelú jazykovú korektúrku magistru Zanu Vandakovú, ktorá má bohaté skúsenosti aj s editórstvom. Bola aj ako redaktorka na rôznych portáloch celoslovenských aj. A chcel by som jej touto cestou ešte raz poďakovať. Príbeh Adama sa mi písal ľahko, nie je to ale moja autobiografia. Čerpám síce zo svojich nejakých životných skúseností, no Adam nie som ja. Napriek tomu mám postave Adama veľmi blízko, dobre sa mi písal jeho príbeh. Prežíval som spolu s ním jeho život a bolo radosť o ňom písať. Príbeh však neprezradím, ak by ste si ho chceli zakúpiť, tak je to možné cez našu stránku www.viasano.sk alebo telefonicky, tam nájdete aj kontakt. Po prípade môžete zajsť osobne do našej ambulancie. Takže nech sa páči.